Podľa ministra obrany Roberta Kaliňáka absolvoval dnes premiér Robert Fico ďalší chirurgický zákrok. Malo ísť o dvojhodinovú operáciu, počas ktorej sa lekári snažili odstrániť nekrotické tkanivo. Štát je stabilný, aj pacient je stabilný, zdôraznil vicepremiér Kaliňák v piatok po obede. Fico sa podľa neho po operácii prebral, no jeho stav je naďalej vážny. Predseda vlády Robert Fico naďalej zostáva na jednotke intenzívnej starostlivosti vo fakultnej nemocnici s poliklinikou Roosevelta v Banskej Bystrici. Ďalšie informácie týkajúce sa zdravotného stavu predsedu vlády Roberta Fica budú verejnosti poskytnuté v momente, ako tú situácia umožní, uviedol na obed úrad vlády. Lekári sa ďalšou operáciou podľa Kaliňáka snažili posunúť stav pacienta k pozitívnej prognóze. Jeho stav je naďalej veľmi vážny. Z toho, aké veľmi zásadné to poranenie je, je tak každý jeden krok zvažovaný, priblížil minister obrany, zdôraznil, že v takýchto chvíľkach je ťažko čakať zázraky. Postup je pri takýchto zraneniach pomalý a nemôžeme očakávať, že za 4 dní sa dá pacient doznal. Zároveň poďakoval zdravotníkom, že sa o Fica ukážkovo starajú a dodal, že prevoz do iného zariadenia na teraz nie je možný. Nie sme ešte tam, aby sme hovorili o prípadnom prevoze a my tam rozhodne ešte nie sme. Dodal s tým, že pacient podľa neho nie je ešte schopný prevozu a dodal, že prvé 4 dní sú po strelnom zranení najnáročnejšie. Mám lepšiu náladu, lebo vidím progres, povedal minister obrany. Pri dnešnom zákroku sa podľa neho ukázalo, že prvá operácia bola urobená dobre. Zároveň Kaliňák uviedol, že Slovensko dostalo ponuky na lekársku pomoc z viacerých štátov. Minister si ich váži. Všetci vrátane predsedu vlády máme absolútnu dôveru v kapacity, ktorými disponuje Rooseveltova nemocnica v Banskej. Tým je vysoko odborný, skonštatoval. Vicepremiér Kaliňák doplnil, že chod krajiny nie je nejakým spôsobom zmrazený a všetky procesy fungujú ďalej. Riaditeľka nemocnice Miriam Lapuníková priblížila, že Fico absolvoval kontrolné CT vyšetrenie, podľa nej ide o štandardný postup. Dodala, že počas operácií vyberali Ficovi nekrotické tkanivo, ktoré zostalo po strelnej rane. Nekrotické tkanivo je odumretá oblasť rany. Pacient je stabilizovaný v novovážnom stave. Podotkla a prislúbila, že nemocnica bude každý deň informovať na sociálnych sieťach o premiérovom stave. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.